Dobre. Dobre ľudia, sme to tu krásne, sme tu a ideme hrať s Tomikom futbal, takže... Hello! A ty si sa mi nejak sekol, musím povedať. Hello! Kamarátku, ja som stred, ja to teraz môžem zachrániť. Nie! Milan už je plný, ale že ja musím byť Barcelona. O, nie! Oj, ja nechcem byť Barcelona. Ja som si myslel. Díky. Ty hajzel. Čo? Čo? Poď sem. Ne, kámo, oni sú takí nubaci. Jaká nádherná Prečo si náhra. Barcelona? Lebo Blue Milan je taký. Si robíš srandu do tyčku. Hornú. Ty vole, ja som skoro mal tú loptu. Poď sem, brankár. Tak to čo robí hen ten brankár, tak on je úplne mimo? Ne! Taká tesnačka. Kámo, tak to čo je? What the f... Však ja som dal taký gól. A nezapočítalo sa mi to. Ach jaj. Vieš čo, ja sa napojím na Barcelonu. Oh yes. Nie, Savo. Normálne hraj. Prehrávaš, tak neplač, hej? Ja neplačem, ty kokse, ale nechcem byť s tebou, chápeš? Plačej. Kam, Ale ja nechcem byť s tebou. Ne, takto čo bolo toto za gól, what the fuck? Aurelio JK, alebo JQ, neviem, jak mám povedať. Tak prehrávaš? Ty hajzel. Ne, do keľu! Ešte, že nevystrieľať. Nie, ja som len zabudol, že je toto, že ľavým tlačítkom je strieľanie a pravým je toto, nahrávanie. Číky! Čo? Tak toto čo bolo? Ne, do keľu. On to robí naschvál. On si počka, kým dojdeme a potom nahrá vysokú. Tak to kámo, ten brankár je úplne náš mimo, ty kokso, ten náš brankár je úplne mimo. Ty vole, tak to čo je, ale Barcelona je horšia, búúú. Súhlasím. No ja som lepší. Určite. Jak, však som strieľal, však ma obral. 2 góly a 1 asistencia. Oh yeah. To čo bolo? Netuším. Oh yes! Ty hajzel. Hej, že oh yes? To keľu. Ober ho, kámo! Úplne, haha. Poď sa na branu! To nedáš! Ja viem, že to nedáš, ale tak... Ne! To čo je? What the fuck? No, ja plakám. Ja, ty moje si úplne mimo, však pozri, čo robia. A zase dobre hrajú. Ale tie moji dobre hrajú. Kam tvoji lepšie hrajú, než tí moji. Kámo, prečo si myslíš, že ho obere? Prečo si myslíš, že ťa obere, kámo? Hat-trick. Čo mi furt beží tam na závery? Jak beží, jak si myslíš, že tá gól. Si myslíš, že naozaj dám gól? Si myslíš, že naozaj dám gól? Náš brankár ty vole nič nerobil. On tam nestála. Videl si ju, more. Takže ty takto oberávaš nožem? Easy, peasy. Myslím si, že si dobrý, ale nie si, lebo ja som dal hat-trick a ty nie. Ja viem, ale idem si už pre hat-trick. Ešte s tými tvojimi hnusnými veľkými prečo sa botami. nemôžem hýbať? Haló? Čo si myslíš s tvojimi veľkými botami? Že urobím všetko, mám lepšie boty než ty. Tak ty vole.
Oh yes. Čo robíš? Bez brankára. Kamu, čo robím? Už mám hat-trick, vidíš? Už mám hat-trick. Ale stále prehrávaš. A nemáš asistenciu. Ja nechcem asistenciu, ja chcem gól. Vy si pažravý. Pažravý svinia. Haha! Tak všetci idú po mne, ty kokso. Všetci idú reálne vždy po mne, všetci. Ty kokso, všetci. Ty sa to nevyhožeš, ja viem. Všetci išli po mne, kamo, reálne, že tam boli všetci. Ale ja som ťa obral. Ty vole, Dobrý brankár. to si mal šťastie. Len tak. To skoro vôbec nebol gól. Čo robí? On ti dáva free goal, to nie je fér. Kámo, do keľu. Ale nedal som ten free goal. Nechytil som No, ho, to chytil je. som ho, ale nedal som gól. Lebo som dal vysokú do keľu. Na blízko. Tak ten brankár náš čo robí? Chytil, Kámo. buď rád. Ale no. Ja, oh yes. Ale... Ty vole, čo Čo to robí? Je to tam 4 gól. A prečo ja nezdvíham, však ja som tu bol player of the match. Kam ten nedá ani jeden gól reálne, tento. Ale Vyhrať ani trofej. asistenciu. Ani asistenciu, ja tu robím všetko, ani... Jak to, že 975 iba XP, keď som dal ty vole hat-trick? Jak je to možné? A ja som dostal 2200. No lebo ty si vyhral aj. Aj Ja by 4 som gól. to Real Jedna Madrid proti... Ja by som chcel Manchester United. Áno, tuším, poď v tejto sa hre nahrať. je Real Madrid proti Manchester United. Wow. Se nemýlim. Lisabon. Ne, Lisabon. More v Napoli, ten bol... Napoli bol Napoli bol Marek Hamšík, The Goat more a ešte k tomu tam bol... Je to Lobotka tam je teraz. Ale Marek Hamšík, 400 gólov, úplný frajer. ty vole. A ty si vybereš... Ja som tuto, že 0-0. Ja mám, počkaj, čo sa to jedná? Oh yes. Ja idem, ja skáčem. Wow. Ten proste ten Ja typek som s sa dynamitom. Ten typek s dynamitom, No. že teraz to Presne. odpálim. Kámo, prosím, Nice. ja som dobrý, prosím. Nahraj mi! Čo Kámo, ten robí? typek čo robí? Prečo sú tam traja zbrane? Prečo sú tam traja zbrane, ty vole? No tak, to sa stalo. Keď som ti povedal, že dvaja brankári. Čo to robí on myslí? On si myslí, že myslí, alebo čo? Nevie nahrávať. Kámo, no wow, a ten je proste oberateľný. Kámo, čo robí, kde je brankár? Kde je brankár? Ja by som radšej bol brankár, ty vole. Ešte tam za ním bežne ten Ruslan more, ktorý nevie nahrávať. No, že toto je, prosím nahraj, prosím. Ne. To videl, Čo to že spravil kúličku, jak mám obral? On je proste, on je niektorý taký dobrý. Ne, kámo, ja som úplne mimo. Yes. Prosím, nahraj. Ne. Tebe nahral, a si sa nechytil? A ideš na branu sám? Poď. Gól! Je to tam Je vyrovnal. to tam! Dobre ty! Poď sem, idem za tebou, poď sem. No poď sem, skočím to lopou. Ty vole, troje, štyria to, že sa tam som ho neobral. počítajú. Kámo, tak ten typek, on nevie ani toto. Čo robí ten typek? Ty vole, tak to čo bol za gól? Toto uznávam 60! 431 To bola len gólov, nádher. WTF. To bol nádherný gól, ale čo robí ten náš Ruslan? A keď nám dajú gól, beží za nimi, ako keby... On Prosím, je kámo, tým nahraj mi, spoločný. aspoň teraz. Ne.
Kam ty si ty, vole? No, čo sa stáva? To sa stáva, keď si vystrelíš z 9. Kam to je hrozné, nikto mi nechce ani nahrať. Koksu, všetci iba tebe nahrávajú. Ty si bol moc vzadu, lebo si moc vzadu, ja som už prebudoval. Kamo, čo to robíš? Kde je Robta? Áno, Robta. Na strane. Robta, ty si zvolený. OK, náš brankár to chytil. Dobrý je. Kamo, prečo furt iba tebe nahrávajú? To je otravné. To nebolo mne. Tak ja neviem, komu to bolo. Nebolo mne. Lebo nikto tam nebol, nahrávali mi to prvý. Kamo, prečo furt iba tebe? To je otravné už. To nebolo mne. Bolo to tebe. Ne. Kamo, tak ja Vidím, tebe nahral a si to posral. Yes. No wow, blahoželám ti. No ďakujem. Blahoželám. K tvojom roku. Posereš to, ale zase získaš roku. No ty si zvolený. A daj si za nič, tak si smutný. Ja kamo, neviem, prečo som smutný furt. Už sa hýb. Musíš dať lepší shift. Oh, No ja yes. si to nastaviť, čo si to nastaviť. Kamo, jak Tak to si ma to obral, však som... Jak to ma obral? What the f... Ale kačka to je s ním. Tu som, nahraj. Čo Ja som nahral, kamo. Akorát vtedy, keď som nahral, keď som už kopal, tak mi to toto dal, kamo. Reálne, že... Nie! Ty vole! Toto uznávam, toto bolo fakt, že pekný. Ja som to nevidel. Ja si sa nevidel? A som sa pozeral na moju nohu. Prosím, aspoň teraz nahraj, kamo. Vidíš? Kamo, Prečo by som ti mal nahrať dozadu? Ja neviem, aspoň jedenkrát. Kam Simpson to je! A to kačka, To je ja? kačka. Nevieš čítať jeho názov? Ty, čo robí ten brankár? Reálne on tam len tak stojí. To je úplne, že easy spraviť gól. To čo tam máš škrábe? Bradatý je more ten brankár, myslím. No tak Ja ti wow! mám, ty. Ďakujem za toto nahrávku, fakt krásne. No tak sorry, ty bežíš dopredu. Áno, lebo sa snažím, ty boli, kde to Robta? Ronaldo Jak som. to, že som ho neobral? Ty to čo bolo, ale okej. Ne. Kam nemám už toto, ja už nemám staminu. Ani ja. Čo robí kačka? Dokiaľ furt mi tam vyskakuje, že či nechcete funkciu s jedným prstom. Čo? Čo robí ten rusák? Kamo, keď nám dajú ďalšiu gol. Okej. Nice. Kamo, tak on je úplne mimo, tebe furt navrhávajú a ja som úplne, že mimo. Čo robí tá sprostá kačka? Ona mi zobrala tú loptu normálne. Tak som radšej skočil, ale... Ne! Kam teraz doma loptu? Ne! Kamo, ste úplne všetci, že WTF. Kamo, tá kačka je taká sprostá. No, presne, ty kokso. Kamo, ja by som mohol dať gól, len tá kačka sa musí ty kokos počmiknúť, aby mi ukradla loptu a potom ju obraví. Kamo, Kačka je nechápem, taká ona vždycky sprostá. ide na toho, kto tam je a potom aj tak ona šmikne a odradí tú loptu. Ty vole, to tak krátko trvalo? Ja sa nevidím. A Dobre. tam tá kačka je. Ty kokso, to Kde? čo je? A ja chcem to OK, vidieť. toto bude fakt posledná hra. OK, a poďme my Potom dvaja padlo. proti sebe. Tak idem dopredu, ty OK, kokso, a idem však- úplne asi mimo. Tak už je veľa hodín, more. Však ja viem. Tak toto bude posledná hra, lebo to je jedno za video.
Tam tá kačka, to čo má za plášť? Aha, to je kačka, ja Dortmund, Dortmund. Kamo, ja nechcem byť v strede. A tak ja nemôžem byť Dortmund, mne tam nešlo Dortmund byť. Ani mne, tak ja som v strede u nejakého Ria. Rio, a ja som Rio, ty kokso. Ja som Rio. Skúsim sa. Nie. A ide to. A už som Dortmund. Kamo, prečo som prešla ty? Kúkni sa na mňa. Kam máš? Mamik. Kde si? Ja som toto. Bez okuliare vyzerám celkom akože divne, aj keď som si taký skin nenastavoval. Face proste. Sme proti sebe. Lebo ty si to tuto nastavila, prečo nemáš vlasy? Neviem. Sme proti sebe, Tomáš. Sme proti sebe. Oh yes. Kamo? Čo robí brankár? Ty, dobre. Ale prečo tam je ten bradatý typek v našej bráne? Ja som vám obral toho našho. Čo? Let's go! Ale vlastne niekoľko, more. Chcem sa ospravedlniť, sorry brácho, sorry. Vás niekoľko vo vašom týme. To ja nehrám. Čo nehráš? Čo to nehráš? Nedá, však vás je milión. Nee, však vás je takisto ako nás. Vôbec, ja to vidím každú žltého, more. Ty kokso, ukáž? Oh yes. Ne. A potko, aj zo. Tak to čo bolo? Dobre, brácho. Super. Na to sfere. Prečo si sa pripojil Dortmund? Aj zo. Áno. Ty si mal byť reálne Rio, a ty si sa premenil na Dortmund. Dortmund je lepší než Rio. A kto je tento Miller? Prečo ten bradatý týpek? Kamo, prečo si brankár? A kto to je? Prečo to je bradatý týpek? So mnou. Ne. Prečo, kamo? Prečo nikto nehrá? Však sme to iba dvaja. Však? Tyčka. Dobre. Dobre. Je to na mňa. Ja som nemal staminu. Ne. Okej, Daniel sa nechytil. Daniel je sprostý, Daniel za Daniel je sprostý. Neboj sa, to vychytám. Dúfam. Ja aj tak nemám staminu. A dúfam, že sa vychytáš. Okej. Čo robíte? Tyčka. Kde si? Čo som? Vidím. Od bližšie, more, že to blokuje úplne. Tak super. To bol A ty si... Oh yes. Tak som ty si fake toto otočil. Ja úplne otočil. Do druhého smeru. Dani, poď. Jaký to práve že tak? Ne, ja som na hlave. Ja som Ty tam vole, na hlave. Kačka je brankár. Ja ležím na zemi. Ale tak čo robí tá kačka? Kamo, ona tu kempí z Ja ležím na zemi. Ja robím točky, ty kokos. Tak chytajte to! Ja nemám na vás nervy! Né! Vy si nejaký debili tam. Čak to si hovorím tiež. Ty vole, to čo som dal? Né, kačka to dobre vychytala, WTF. Ty vole, ak som sa premenil do brány, tak nikto mi nedal gól. Okej. Kámo, tak to čo bolo? Potem! Né! Tak to čo bolo? Ja som sa Ty čo robíš? Ja som bol predu! Ja som nečakal, že stratíš loptu, ty Kámo, debil. ja
ja som reálne urobil tú kľúčku, ja neviem, jak je to možné, WTF. Mám menšie rejži. Tak, ty kokso, tak to bolo úplne easy ľahko. Určite vystrelí z diaľky, ja poznám. Si myslíš, že mi dá gól? No tak. Že sa nám to spomne. Tak sorry, ja mám skákať do Kámo, píšky. tak to čo robíš? Kámo, kebyže skočíš presne tam, že kde si bol. Zás, kámo! Tak ten zajac ma už tak štve. Kámo, ten to zachránil, ten černok to zachránil. My si nedáme mu balón, za odmenu. Ty vole. Okej, čo robíš? Čo robíš? On získal loptu na tebe. To má, keď sa na mňa pošlípi, tak ja som nevedel, kde to má. To som posral, ja viem, to som fakt posral. Je, v pohode, kámo, však aj tak ty len blbý. Ale ináč som dobrý brankár. Kámo, ty vole, a som blbý šmíkač. Šmíkač. Ty vole! Ja vždycky tak na kempy napáli. Chod dopredu. Ne! O ne! Čo, kámo? Povedal som ti dopredu. Ty si fakt, ty... Ja lopta sa Kámo, ja taktika. idem dopredu, len vtedy mi musíš nahrať, keď je niekto predo mnou, za mnou. Ty vole! Tak choď úplne na stranu, tam kde nikto není. Máme asi 10 sekúnd, kedy to končí? Neviem, 6 tuším. Jak? Jak je to možné? Však som to spravil. Ne. Okej. Dopredu! Okej, bežím. Tak si má pravdu, že akože... A ja tu musím byť samozrejme, a ja musím byť... A ja? Čus. Čus. Čaute! Kámo, inak ja som mal toľko šanci, aj tak som si nedal 475. 7-0, výborne. Dobre, tak 7-0. čau teda. Ja idem Dobre, spím. tak ľudia, ak sa vám to video páčilo, určite nezabudnite dať like a ja sa s vami lúčim a čus! Pinka.